najebať! A sa najebať, že... Neviem, bola by to dobrá skúsenosť. A možnáš? A ti najebať, ty kokot, to si jebali! Že primal to neviem, tak sa sa nevím, bola by to dobrá skúsenosť. Potom nás vypínam na brúškoch a všetkých. Na Sabbatka povýpínam na všetkých. Kámo, keď som najvíc pamätá sa. Kámo, som sedel na zemi, spotkol som ho až ešte baraj a Marek išiel za tým. A on že bum! A ja že na reč som padol, kukos, vybitý dých. To sme... Pamätáš sa, ne? Ty si jaký? Nemôžeme ťa predať. Ja to vidím biznis, víš? Kámo, od teba spravíš ďalej, hej? Počkaj, neboj si papier. Ty ja predaj pár... Nemám telefón, nemám telefón. Do Tajska, do Arbašíru. Ty mi neviete, takého dopadol. Čo? A oba. Nie? Taká má krajina. Ondro, Čakajte, roky.